si teda nepamätám vtipy, ani neviem rozprávať, ale tento je tak krásny, že vám ho poviem a počula som ho pred dvomi dňami, tak hádam, to ešte nepokazím. Sťažuje sa nejaký manžel istý priateľovi, že má podozrenie, že mu je manželka neverná, tak ten priateľ mu povedal podozrenie, no tak si to over, zisti to, jednoducho sa zavri doma do skrine, vyčkaj chvíľu a však to zistíš, nie? Tak on povedal, že dobre, vyskúšal naozaj, manželke povedal, že ide do práce, nešiel, zavrel sa v tej skrini, vyvrtal si tam dieročku a čakal. A potom hovorí tomu kameru, tak jak to dopadlo? A on mu hovorí, vieš čo, no, čakal som v tej skrini, pozeral som sa cez tú dierku a prišiel tak popoludní taký chlapík, vieš čo, no, taký fešák, nabúchanec, také svaly, vyrysovaný, stehná, tie tehličky na tej hrudi. No a, ale čo? No a potom prišla teda moja žena, vyzliekla sa, telo, sama celulitída. Tak som sa za ňu hambil. To je tak